dobrý deň. Takých pár disclaimerov na začiatok. Mám trému, hovorím vám otvorene, ja nebol som ministrom ako Peter, takže musia vedieť rozprávať, pán dekan je zvyknutý. Takže budeme chvíľu trvať, kým sa dostanem na prevádzkovú teplotu, tak možno budem chvíľu hapkať. Miriam má ťažkú úlohu, lebo si vždy myslí, že bude mať nejakú prezentáciu, ktorú ona má podporenú slajdami, ale potom má väčšinou iba tak snaží sa stíhať a niečo tam pustí, aby to bolo nejaké pozadie. Toto je, myslím, tretia prednáška zhruba, kedy vďaka svojim aktivitám v oblasti AI som bol požiadaný vystúpiť. Pán dekan ma pozval, myslím, že to bol tu práve v Košiciach na Slovtechu. Jeden ma pozval pred vás, ale urobil aj tú vec, že mi chcel ukázať vlastne, ako sa v tejto dobe, ako ste spojení s realitou prostredníctvom hlavne vašich praktických prác a laboratórií, ktoré máte. Za čím ja samozrejme cítim tú druhú vec, ktorá sa odo mňa očakáva okrem dnešnej prednášky, aj to, aby som, ak to je niekde možné, pomohol niekde s rozvojom. A ja hovorím, že to mňa netreba ani žiadať a prosiť. Ja som pripravený reagovať na akúkoľvek zmysluplnú žiadosť v tejto oblasti. A možno tým aj trochu začnem. Možno mi to párkrát ujde a poviem vám, že decká. Nehnevajte sa, lebo mám 17-ročnú dceru, 17-ročného synovca, 19-ročného frajera mojej dcery a hovorím im decká. A podľa mňa mnohé myšlienky, ktoré vám poviem, mám trochu otestované, mali by vás zaujímať. Akorát je problém, že väčšinu tých myšlienok zakončujem kritikou tých mojich deciek, takže sa nehnevajte, že možno aj vás kritizujem. Ale cieľom není vás kritizovať, cieľom je snažiť sa nakopnúť a niečo zobudiť. Ja ten prejav nemám nejak natrénovaný, takže bude to také možno tekavé a budem odskakovať, lenže to som ja. Teda používam to často, lebo hovorím, že keď môže vystupovať Elon Musk s tým, ako vystupuje, tak môžem aj ja. Ale neprirovnávam sa k Elonovi Muskovi jeho schopnosťami, ale ten jeho prejav je taký tekavý, asi ho poznáte, že ťažko mu rozumieť niekedy. Takže moje myšlienky budú trochu behať doprava, doľava a keď len trochu je možné a budete mi vedieť pomôcť doplňujúcou otázku, dvihnite ruku a kľudne sa zapojte do toho, čo poviem, alebo nesúhlaste a vytvorme polemiku. A ešte premostenie ako na to, čo som videl v tých labákoch. Akože, jasné, môj tím bol v Číne a videl tú brutalitu danú peniazmi, spôsobom moci, ktorá tam je z hľadiska vývoja. Je to ťažké na hlavu si hovoriť, na čo to tu naštudujeme, že to už oni všetko majú. Hej? A táto otázka je permanentne každý deň aj v mojej hlave a pokúsim sa aj zodpovedať dneska, že prečo by to tak malo byť. Ale tým, že ma pán dekan zobral do tých vašich priestorov, tak ja som trochu konfrontovaný, že sa cítim už ako technológ a budem hovoriť prečo. Ale samozrejme som teraz trochu viac šaj, lebo keď som videl, čo všetko robíte v labákoch, tak ako nemôžem pred vami machrovať tak, ako môžem machrovať pred ekonómami a podobným typom ľudí, s ktorými sa stretávam najčastejšie. Takže možno niekde budem až prehnane ambiciózny a vy to odhalíte, ale trochu je to súčasťou toho príbehu. Ja myslím, že potrebujeme dneska v tejto dobe hľadať motiváciu a niekde zveličiť není možno úplne na škodu. To, čo mňa reprezentuje, a zase tým musím začať, máme našťastie sa mi zdá dosť času, tak trochu bulvarity do toho môžem vložiť. Keď sa pýtam, keď moja dcera študuje v Švajčiarsku teraz na strednej škole a končí, a keď sa jej pýtajú spolužiaci, čo robím, tak mi telefonuje, že tači, čo to vlastne robíš? Viete, že popravde cítim sa dosť ako, nechcem povedať, že namyslený, ale máme byť na čo namyslení. Sme veľká firma, spravujeme peniaze veľkému množstvu ľudí, dosiahli sme veľké veci, máme nejaký vlastný systém, ako podnikáme, takže som relatívne pyšný na moju na to, čo som bol súčasťou, čo sme vytvorili. Ale len také, aby som vám, a možno mnohí to viete, a tie moje deti kritizujú teda, že nevedia, ale keď nevedia moje deti, možno ani vy neviete, tak radšej poviem, čo vlastne reprezentuje moje meno z hľadiska podnikania. Sú to dnes v princípe pre mňa tri základné oblasti. Sme bankári, Jointy vzniklo pôvodne ako bankárska firma. A je to stála noha, ktorá nám dáva prepojenie najmä s klientskou bázou. Čo znamená, že pre ďalší rozhovor bude dôležité, že máme nejakú schopnosť vnímať, čo vlastne ľudia chcú. Áno, hovoríme, keď
príjmeme premisu, že väčšinou bohatší ľudia by mali byť chytrejší ľudia, než by to bolo úplné pravidlo, ale ak to tak je, tak máme tu čest sa stretávať s elitou národa svojím spôsobom, čím samozrejme nehovorím, že tí, čo nemajú peniaze, blablabla, nechcem to ako keby prehnať. Druhá noha je J&T Private Group, ktorý hlavná investícia je partnerstvo s Danielom Kšetinským, našim odchovancom, ktorý u nás začínal ako právnik a dneska jeho majetok je v princípe väčší ako majetok všetkých zakladateľov J&T dohromady. Hlavné investície, ktoré nás dneska reprezentujú, sú energetika, to bol základ. Sme dneska prakticky najväčšou súkromnou energetickou firmou na svete. Máme tu česť a dúfam, že nám dlho zostane byť majiteľmi aj jadrovej elektrárne, čo nie je normálne v svetových meritkách. Sme jedným z najväčších energetikov na trhoch v Anglicku, Taliansku, Nemecku, Holandsku a podobných krajinách. Peniaze z energetiky sme vo veľkej miere použili na investície do ďalšieho segmentu, ktorý je najmä retail. Takže sme dneska najväčším vlastníkom spoločnosti Metro, poznáte aj zo Slovenska, čo sú dodávky, tie krabice modré, kde sa dajú lacnejšie kúpiť potraviny. Sme majiteľmi Royal Mail, čo je najstaršia firma na svete vôbec. Je to vlastne pošta, na Slovensku to poznáte cez pobočku GLS, čo je doručovacia služba. Sme majiteľmi technológovia, sme majiteľmi FNACu, čo je niečo ako náš ale s celoeurópskou pôsobnosťou, s elektrickými, telefóny, počítače a všetky tieto veci. Prečo to hovorím je to, aby ste si uvedomili, že veľa vecí, ktoré budem hovoriť, majú určitý presah a oporu v tom, že do toho vidíme. Osobne vám všetkým odporúčam, ste z technologického sektora. Cez prachy sa strašne dobre ako udrží pozornosť. Ako odporúčam vám každému si kúpiť, teraz som asi 10 akcií, alebo neviem, koľko máte do peňazí, ale na jednu akciu má každý, verím, tak skúpte Nvidiu a zrazu budete v lepšom spojení ako so svetom. A my to tak veľakrát robíme, že keď chceme udržať pozornosť nad niečím, tak keď tam dáme peniaze, tak už to zobudzanie ráno, keď pozrieme na burzu, je iné, ako keby som to nemal. Ale zároveň vás zaujímajú informácie, takže ťažíme z toho veľa informácií. Toto je segment, kde podnikáme, kde robíme peniaze, kde zamestnávame zhruba 250 000 ľudí prakticky na celom svete. Zarábame zhruba 3 miliardy eur ročne, nie v zisku, ale v cash flow priamo. A toto všetko je samozrejme obrovská zodpovednosť, lebo jednak máme na to požičaných veľa peňazí. Musíme spolupracovať na zložitých úrovniach aj s vládami jednotlivých krajín. A to najdôležitejšie je samozrejme musíme byť zodpovední voči svojim klientom, lebo im spravujeme peniaze. A teraz spravujte peniaze v tejto dobe, kde ja tvrdím, že taká revolúcia, aká sa ide udiať vďaka AI, takú svet ešte nezažil. Samozrejme, predpokladám, keby ste, ale tu asi nemáte dejepiscov a historikov, určite by mi oponovali, že ktorá etapa histórie bola dôležitejšia. Asi vynájdenie kolesa a potom pušného prachu, všetko to s tým by sa dalo asi polemizovať, ale to, čo si ja myslím, že sa stane z AI, proste zmení tú spoločnosť, zmení ju proste v mnohých ohľadoch a ten úplne najzákladnejší je ten, čo budú ľudia robiť, keď všetko bude robiť AI. A na toto mám nejakú teóriu, ktorú vám kľudne rád prednesiem. Som presvedčený, a takto, ja vám poviem tú optimistickú víziu. Ja som bankár pôvodom, takže vám viem určite povedať, ja som odborník na pesimistické scenáre, ale teraz som tu preto, aby som prezentoval optimistický scenár a neviem, či sa zvládne to, čo my hovoríme tranzícia, ten prechod k tomu, aby ten dokonalý stav nastal. Ale podľa nás matematika káže, že jednoducho nemôžu všetci ľudia pracovať, čo je hneď nabúranie absolútnej dogmy, na ktorej stojí celá civilizácia, pretože ľudia sa udržali nezdivočelí, a samozrejme máme tu škaredé prejavy od otroctva, samozrejme, hej, ale aj dneska sa dá povedať, že to, že ľudia neblbnú, je do veľkej miery dané tým, že do veľkej miery musia pracovať. Takže je to súčasť organizácie sveta. Lenže AI, vy tu vyrábate robotov, ešte stále ich tu nemáme takých, a to ukloním vás, dosť vás nebol v Číne, nie je to pravda. Tie roboty nie sú tak dokonalé, ako nám ukazujú videá. Není to až tak. Jedného z nich máme a není vôbec taký dokonalý. Takže ešte máme čas, ale
ale príde to. Tá krivka, keď si len uvedomíte, čo všetko môžeme zvládať s umelou inteligenciou za posledné 4 roky a tú exponencialitu toho vývoja, jak sa to mení, tak nemôžeme dojsť k inému záveru iba k tomu, že spoločnosť sa bude musieť zmeniť. Drvivá väčšina spoločnosti nebude mať prácu. A čo budú robiť? My dúfame, že sa vrátime k dajte ľuďom chlieba hry. A rímska spoločnosť je tak malá. Chlieb nám dá do veľkej miery umelá inteligencia a robotika a ľudí musíme začať zabávať intenzívne, aby zase nezdivočeli. To je akože jediná možnosť. Mimochodom, možno to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo môj partner Korbačka skupuje tak agresívne športové kluby vrátane Slovana. A neviem, či teda hráte vy ligu, ale dúfam, že my ju vyhráme, tak neviem, či Košice tam sú, či nie sú. Som to dneska nespomínal. Dobre. Takže verím, že ľudia nebudú musieť pracovať. To, čo si myslím, že sa stane, že samozrejme budú sa musieť vlády nadlho alebo na nejaký čas významne zadlžiť, čo je v úplnom rozpore s tým, čo dneska si myslíme, udržovanie rozpočtov, Európska únia a podobne. Podľa mňa toto všetko tieto pravidlá padnú, ľudia nebudú musieť toľko pracovať, ale ľudia, ktorí budú chcieť pracovať, budú elitami, a to v každej oblasti. Aj často to hovorím na príklade reštaurácií. Myslím si, že v budúcnosti v McDonalde vás bude obsluhovať robot. V strednom type reštaurácie vás bude obsluhovať, bude šéf reštaurácie človek, zbytok budú roboti a v najlepších reštauráciách, ako tá v Bratislave moja EK, budú sami ľudia, lebo jednoducho tak funguje luxus a začne byť najväčším, a už aj dneska je najväčším luxusom, keď máte ľudskú prácu. Ale to je na príklade služieb. Vy ste tu skôr z oblasti, kde naozaj vrcholovo intelektuálne pracujete a väčšina z vás by sa mala stať súčasťou tej skupiny ľudí, ktorá bude pracovať napriek tomu, že už nebudete musieť. Možno niekto uprednostní tú pohodu, kávička, ísť si zahrať tenis, padel, teda hlavne dneska. Ale ja pevne verím, že tí ľudia, ktorí sedia tu a vám podobní, budú tí, ktorí budú tú spoločnosť vlastne organizovať ju vďaka vašim hlavám. Pretože to, že tu sedíte, znamená, že máte proste inú hlavu ako normálny človek. Nijako ich neznevažujem, ale jednoducho preto ste na vysokej škole, ste na ťažkej vysokej škole a to je pre nás možno jediné kritérium vôbec, ktoré vieme dneska použiť preto, keď sa rozprávame o tom, kto má ísť k nám pracovať. Spomínal som vám, teraz sa snažím držať myšlienky, tak akože sa mi to dúfam podarí premostiť. Hovoril som vám o podnikateľských nohách JNT, preto by som ukázal, že veríme, že máme prehľad o tom, čo bude treba, lebo je to významná časť sveta, ale aby som. A to je iba jeden z dôvodov. Prvý je ten, že som posadnutý technológiou. Druhý dôvod je ten, že musím myslieť na moje firmy a na peniaze ľudí, ktorých spravujeme. Takže si musím udržať v tejto revolučnej dobe prehľad. A aj preto som založil Dius, aby som vytvoril niečo ako mozgový trust, ktorý sa pokusí držať za chvost zatiaľ a dúfam, že po chvoste sa štverať dopredu tej revolúcie, ktorá sa tu teraz ide diať. Takže tretia noha, ktorá definuje mňa ako človeka dneska, je spoločnosť Dius, ktorá má v princípe tri základné časti, ktoré sú nosnými programami, tak by som povedal. Prvým nosným programom je, že a to ma upozorňovali, že do toho nemám ísť do hĺbky. Miriam sa už trochu zastraja, že nepôjdem úplne do hĺbky, ale neodpustím si na tú tému chvíľu nehovoriť potom. My proste veríme, že to, čo dneska môžeme vidieť v oblasti umelej inteligencie, je stále hrozne iba povrch. Tá revolúcia sa v skutočnosti odohrá o mnoho hlbšie. A najlepšie, ako to viem popísať, je, že sa proste priblíži človek, neprogramátor, ani nie k programátorovi, ale priamo k svojim dátam. Že sa tá vzdialenosť medzi nimi totálne zmrští. Čo by malo znamenať úplne iný vzťah medzi človekom a dátami. A k tomu smeruje nejaká naša platforma, ktorej hovoríme veľmi inovatívne Jarvis podľa Ironmana. Dúfam, že ste všetci Ironmana videli. Je tam veľa fyziky, robotiky a tak ďalej. A táto platforma, veríme, že máme nejaké myšlienky, ktoré napriek tomu, že samozrejme, že sme
bude to hlúpo znieť, ale akože minimálne myšlienkovo vo veľkej konkurencii so všetkými metami a Googlami a OpenAIami a Cloudami. Proste veríme, že máme nejaký náhľad a môžeme potom chvíľu pohovoriť o tom, v čom je to iné ako ten súčasný svet, ktorý reprezentujú hlavne apky, kde sa rozprávate s umelou inteligenciou. Druhou časťou je, že máme jadro ľudí, ktorí so mnou robia, pochádzajú z robotiky, sú to ale z Bratislavskej katedry a vyvíjame autonómne algoritmy pre samoriadiace autá. Samozrejme znovu môžete povedať, prečo vyvíjať algoritmy pre samoriadiace autá, keď som sa v LA odviezol s Waymom, keď Tesla sa riadi sama. Ťažká otázka, ale znovu, môžeme zdať nohy na stôl a nerobiť nič, alebo sa aspoň pokúsiť, pri tom, že sme automobilová veľmoc Slovensko, tak by sme sa mali pokúsiť v tejto oblasti nejako pri nej udržať, lebo inak to odídu ľudia, odídu firmy a našim cieľom je samozrejme prežiť ako štát. Takže veríme, že sa tomu musíme venovať. A za tým účelom sme vytvorili niekoľko spoločností a asi taká, vás chalanov možno bavia staré auta niektorých, tak mám teraz, práve mi doviezli z Holandska dlho vyvíjanú platformu elektrického Land Rovera, takže veľké auto, baterka 6000 Nm kruťák a ideme to dorobiť s našimi autonómnymi algoritmami, aby to chodilo za nami ako pes aj v teréne, aby to samo spravilo mapu, aby to urobilo všetky tieto veci. Toto je trošku taká hračka, ale technologická, to vás všetkých baví, verím, kto sa venujete robotike. Ale aby sme tomu dali trošku taký spoločenský rozmer a potom poprosím Peťa, aby tom trošku detaľnejšie o tom pohovoril. Založili sme iniciatívu Elevate, ktorej šéfom je práve Peter Rouhun, ktorej cieľom je ukázať tie technológie ľuďom, pretože veríme, že spoločensko-sociologická práca je dôležitá a že keď nechceme skončiť ako v tých dystopických filmoch, že ľudia nenávidia technológie, nenávidia robotov, musíme aspoň niečo na tom Slovensku spraviť preto, aby ľudia mohli stretnúť v meste robota, či už v podobe donáškového balíkonosiča, alebo robotaxi, alebo autobusu. Takže v priebehu, Peter, jak sa dá spoľahnúť na Číňanov za mesiac? Ako rýchlo tu budú? V júni prídu, takže počas leta to budeme testovať. Takže počas leta vás už môže zaraziť autonómne auto. Pretože podstatou toho Elevatu my to nevyrábame, sú to Číňania, dúfam, že sa obohatíme ich poznatkami, keď to nechcem nazvať ukradnutím, ale hlavne zápasíme s legislatívou. Takže tá najvýznamnejšie poslanie Elevatu je pomôcť upraviť legislatívu lokálnu, vplývať na legislatívu európsku, aby sa Európa, hlavne teda naša krajina, čo najskôr stala miestom podobná zbytku sveta, kde tá technológia dneska je dostatočne viditeľná. Peťo? A zároveň popri tom tá legislatíva je dôležitá na to, aby sme tu mohli postupne nasadzovať tie technológie. Ale tak ako to vidíte za Patrikom, jedna z našich ambícií, a čo je skvelé aj so štátom, so samosprávou a s akadémiou, je vytvoriť priestor práve pre ľudí, ktorí majú tú takú pasiu, to srdce na mieste pre tie technológie, aby sa mohli realizovať, aby mohli napriek tomu, že Tesla má FSD, to znamená ten level 3 autonómie na základe kamier, alebo že v Číne a v Los Angeles jazdia tie taxíky, mali možnosť vyvinúť niečo, čo bude úspešné a bude škálovateľné aj na Slovensku, aj v rámci Európy. Teraz mi dovolte takú, ja som to nikdy nerobil, ale speváci to robia, tak ja to spravím sa, že práca s publikom. Mohli by ste, prosím vás, niekto dvihnúť ruku, kto platí za AI služby, ChatGPT, CloudCode alebo čokoľvek viac ako 10 eur mesačne? Viac ako 10. Lebo 5, dúfam, platí každý tu základ, hej? Trošku málo. A teraz ďakujem, to mi pomáha. A teraz, a potom vás budem kritizovať, sa pripravte, tak radšej dvihnite ruku. Ste tu všetci programátori, teraz idem na tú tenkú pôdu, možno to všetci viete, hej? Ale skrátka CLI vám niečo hovorí, hej? Všetkým. Celý. Keď poviem CLI, čo sa vám vybaví, viete niekto povedať? Dvihnúť ruku, že kto používa CLI? Na schválne používam dve iné slova, ktoré vám to povedia. To bude tak Cloud Code CLI. A teraz vás idem kritizovať. Áno, ale Cloud Code CLI používate, či nie? A teraz príde prednáška. Diana už vie.
prosím vás, berte to trošku všetko ako metaforu, hej, a človek ako ja, áno, všetci hovoria bohatí, kopujú ľudí, má na nás rôzne názory, ono to bude znieť strašne sebestredne, ale je to jednoduchšie ako hľadať teraz nejaké diplomácie, hej. Ja sa vďaka Cloud CLI cítim ako nadčlovek. Neštudoval som to, čo študujete vy, študoval som ekonómiu a to ešte v čudnej našej dobe transformačnej, takže to nebolo úplne štúdium. Cloudcode CLI z vás robí nad ľudí, pretože môj odhad je, že 0,01% populácie sveta by vedelo použiť výraz Cloud CLI. Možno preháňam. Ale ja mám doma 19 monitorov vedľa seba, kde v jednom kuse pre mňa robia desiatky agentov. Ja mám vážny problém zobrať nových ľudí, pretože drvivú väčšinu svojich myšlienok urobím vďaka Cloud Code CLI. Teraz malé vysvetlenie, aby ste vedeli, o čom hovorím. Všetci používate ChatGPT, niektorý Cloud Code, niektorý Gemini, hej? Neviem, či niektorí z vás, lebo môžete povedať, nepotrebujem Cloud Code CLI, lebo fungujem na offline modely. Takže neviem, kto z vás má na notebook za 4 000 eur, aby ste mohli bežať Gemu s 30 miliardami parametrami, lebo na drvivú väčšinu vecí, ktoré robíte s chatom GPT, vám stačí notebook bez pripojenia k internetu. Neviem, či si to viete ako predstaviť, čo hovorím. Hej? Akože nepotrebujete byť na internete. A tá vec, to LLM-ko je proste zhrčené do veľkosti 50 gigabajtov a odpovedá vám ako tie veľké karty. Uvedomte si, a to sa stalo za pár mesiacov. Cloud CLI, ako ho som nenachytal, tak samozrejme ešte aj Codex CLI a ešte sú asi aj ďalšie. Je to niečo, čo není pre normálneho človeka dostupné, pretože kto ste si pustili niekedy v počítači terminál, tak chápete, že to je pre nadľudí. Terminál vedia obsluhovať nadľudia, ktorí doteraz boli všetko ITčkári. Tam sú príkazy ako bash a curl. Ani Boha neviete, proste, ktorý na čo slúži. To sme amatéri. Ale ja mám ChatGPT v jednom okne, v druhom mám Cloud CLI, najprv terminál, lebo najprv, kto chce mať Cloud CLI, musí si ho nainštalovať. Ako ho nainštalujem, keď som blbec, čo som neštudoval nič z vášho smeru? ChatGPT, dočítal som sa o Cloude CLI, preveď ma tým, ako to inštalujem. A začne vám dávať príkazy, ktoré sa nikdy nenaučíte, iba urobíte Command C, Command V, skopírujete do terminálu a za chvíľu začnú behať číselka a nabehne niečo, čo stále vyzerá hrozne strojovo a v tom ste vy doma a zrazu sa prihlási Cloud CLI, čo je v podstate GPT, keď to zjednoduším. Lenže toto je niečo, čo ovláda každý kúsok vášho počítača, každý pixel na monitore dokážete adresovať priamo. Môžete s tým robiť úplne všetko. Takže ja dneska, ako človek, čo som nikdy neštudoval technológie, ovládam pozadie môjho počítača. Prepustil som ľudí, ktorí sa mi starali o sieť. Ja doma, lebo som zbohatlík, tak mám veľkú sieť s 20 pripojenými bodmi na Wi-Fi a s 95 priamo adresovanými zariadeniami. K tomu ciská, k tomu router, k tomu pripojenie cez zložitý telekom. To všetko ja ako poloblbec ovládam priamo cez Cloud CLI. Lenže to nie je všetko. Všetky výročné správy zo všetkých mojich 85 firiem chodia mojim botom, buď prostredníctvom Telegramu, alebo prostredníctvom mailu. Moji roboti majú vlastné maily, majú vlastné identity a prijímam za všetky firmy výročné správy, všetok materiál, ktorý si viete predstaviť, ktorým pri mnohých firmách musíte takýmto spôsobom obsiahnuť. Som veľký fanúšik vína. Áno, platím veľa peňazí za to, že mám priamy prístup do databáz svetových, ktoré online robia zmeny v cenách vína. Ale mám robota, ktorý sa stará o celý môj sklad s 8 miliónmi položiek vína. Nepotrebujem k tomu vôbec nikoho. Kúpil som si 2 roboty. Sice nemyslel som, že sú západné, ale došli celé s čínskym písmom, takže sú čínske. Videl som tu, že tu máte ten parádny room, tuším na 4. poschodí, ten, kde máte tú interaktívnu zónu. Videl som tam boxy, ktoré rozpoznáva AI, asi to robí to rozpoznávanie osôb, je tam odpovedanie. Došli 2 roboty, operačný systém ROS 2. Znovu som blbec, čo som nič neštudoval.
Ja som tie roboty nainštaloval, rozchodil, robot ma pozná moju fotku, vidí môj pohyb, sám sa vie nabiť. Nepotreboval som tomu v podstate nikoho. A teraz je ten moment, keď preháňam, lebo samozrejme, keď sa mi zasekne úplná blbosť, tak volám jedného z mojich 25 ľudí. Áno, je tam taká odbočka, ale ten rozdiel medzi tým, keď tušíte, teraz nikoho z vás nenúčim robiť ani programátora robotov, ani analyzovať finančné správy. Ja vás chcem len deklarovať, že vďaka tejto službe, ktorú bohužiaľ nikto z vás z celého auditoria nepozná, sa ja cítim ako nadčlovek. Teraz si predstavte, keďže tvrdím, že to je najpoužívanejšia služba na svete dneska. Medzi ľuďmi, ako sme my, najpoužívanejšia a vy ste nikto nedvihol ruku. Tak bacha na ten diferenc. Lebo som povedal slovo nadčlovek. Takže je strašne veľa ľudí na svete, ktorí, ak sa teda nemýlim v tom hodnotení, a to posúďte vtedy, keď si ho nainštalujete, tak je tu strašne veľa ľudí, ktorí študujú to, čo vy, ale v mojej mierke sú nad ľuďmi. Pretože nemajú absolútne žiadne obmedzenie. Drvivá väčšina vašich robotov, ktorých som videl vo vašich učebniach a všade, to je perfekt, to sa dlho nenahradí. Tam budeme dlho a dúfam, že Slovensko ostane stále lídrom, pretože tá mechanika, hardware, skúmanie materiálov, to bude strašne dôležité. Ale nepoužívať v dnešnej dobe CLIs každého z vás znamená, že ani zďaleka sa neblížite dnešnej špičke. A to nie preto, že máte používať iný model umelej inteligencie so všetkými agentami, ktoré hento ponúka. Jednoducho preto, že nemáte šancu stihnúť tú rýchlosť, s ktorou sa mení svet. Proste nemáte šancu. Na nejakej prednáške sa ma pýtali, že akú knižku by som odporúčil auditóriu, aby si prečítala kvôli umelej inteligencii. A oni ste sa zbláznili? Jakú knižku? Však každá knižka, ktorú vydáte dneska, tak je zajtra zastaralá. To predsa nejde. Takže ak jedinú vec si máte zobrať z toho, čo som vám dneska povedal, okrem tých ostatných kecov, tak prosím vás, naštartujte Kladko CLI. A nie preto, aby ste začali tým meniť svoje návyky voči škole. To sa toho netýka. To je jednoducho... To je akože nevyhnutnou súčasťou toho, ak sa nechcete ocitnúť na druhej strane tých nožníc, ktoré sa takto otvárajú. Otvárajú sa exponenciálnou rýchlosťou a tu nás sú tí, čo sú znalí a tu nás sú tí, čo sú neznalí. Tie nožnice, tie majú byť pre vás úplne absolútnym a najdôležitejším momentom. Pokúsim sa vám to ešte vysvetliť na takom pomedzi môjho sveta financií a robotiky. Lebo ja tomuto všetkému hovorím zjednodušene robotika. Hej? Či už je to software, hardware, všetko je to pre mňa robotika. Bohužiaľ, zase vďaka Cloud Code som zistil, cítim sa namyslený investor. A môj veľký vzor odjak živá bol Warren Buffett z Berkshire Hathaway, ak ste to meno niekedy počuli. A ešte sa musím pochváliť, Bulvári tam musí byť asi, neviem, či vás to zaujíme, ale som osobný kamarát s Michaelom Douglasom, ktorý vystupoval vo filme Wall Street, čo je vlastne z hľadiska obchodovania taký náš otec 90. roky, proste to, vďaka tomu som sa začal venovať asi bankovníctvu. Kde som mal myšlenku? Som sa pochválil Michaelom Douglasom a Warren Buffett, áno. A ja som si myslel, že Warren Buffett je najúspešnejší investor všetkých čias. Priemerný výnos za posledných asi 30 rokov cez 10%. V princípe porážal vždy indexy. Ak len trošku sa orientujete v týchto ekonomických veciach. Mimochodom musíte. Keď ste odborníci, všetci na svete by mali byť odborníci v niečom špeciálne, vy ste odborníci v každej svojej oblasti, ale niečo z tej ekonomiky musíte mať, lebo na konci dňa ešte stále sme v komerčnom svete. Aj Čína je síce komunistická, ale aj tak je komerčná. Musíte rozumieť komerčným veciam. Dobre, naspäť. Takže Warren Buffett není najúspešnejší investor všetkých čias. Najúspešnejší investor všetkých čias je istý Jim Simons. Zase som zabudol názov tej firmy, ale keď sa pamätáte Simons, tak to stačí. Renaissance. OK, fajn. A čo spravil? Najal desiatky až stovky matematikov, fyzikov, psychológov, sociológov. Neboli počítače ešte vtedy, pozor, hej. Všetkých zavrel, prestal dávať von akékoľvek informácie a týchto ľudí nútil spracovávať svet informačne cez dáta. Proste brali všetko. Oni brali úplne všetko. A to manuálne, neboli počítače, spisovali, robili kartotéky, potom došli prvé počítače, potom to bolo trošku, sa to začalo zjednodušovať, hej.
Zomrel si sa pred pár rokmi a fond je úspešný ďalej. Doteraz sa nedá zistiť presne, čo robili, ale vieme, že zozbierali všetky informácie a potom tie informácie použili na vytvorenie algoritmov na obchodovanie. Priemerný výnos 30% ročne počas viac ako 30 rokov. Fond uzavretý na 10 miliardách dolárov, striktne vyplácajú všetko, čo zarobia a stále im donútra nikto nevidí. Teraz, prečo to hovorím? Doteraz platilo, aspoň do veľkej miery je to moje presvedčenie, že najväčšou prekážkou doteraz byť ekonomicky úspešný bol kapitál. Som predstaviteľ kapitálu, kto už iný, keď nie ja. A stále verím na silu kapitálu. Ale začínam mať veľké obavy. Pretože aby ste mohli založiť firmu, ako je Renaissance Capital pána Simonsa, musíte mať prachy na to, aby ste si najali desiatky ľudí, ktorí takto pracne zoskenovali celý svet. Ale dneska všetkých tých jeho ľudí mám u mňa na stole. Všetkých z nich. Ale čo to znamená? Podľa mňa základné pravidlo robotiky. Ja očakávam od robota hlavne to, že mi dá na viac čas. Ale dať na viac čas, to je veľmi úzke spojenie s kapitálom. Čas sa dá vyjadriť hodnotovo. Takže keď si zoberiete, že ste nemohli začať podnikať v takom oblasti, lebo ste nemali proste kapitál, tak dneska vám k tomu stačí jeden počítač, trochu peňazí na zdroje, a vytvoriť si základ, ktorý za normálnych okolností by vás stál milióny a desiatky a stovky miliónov dolárov, tak máte tú možnosť. Nie každý to zvládne dokonale, ale preklenúť tú prekážku, že nemáte kapitál, toto je taký podľa mňa najmarkantnejší úkaz, kedy proste ten základ si vybudovať môže už každý. A nehovorím, že máte ísť obchodovať, ja to hovorím ako príklad toho, kde vďaka tomu, čo sa deje dneska, si môžete prestať trochu pindať na to, že mnohí z vás, bohužiaľ, nezačínajú z úrovne bohatých ľudí, s kapitálom na podnikanie. Väčšinou nemáte nič. Ale tá bariéra v mnohých oblastiach vďaka tomuto totálne padá. A máte jednu vec, ktorú zase väčšina sveta nemá. Pretože vy ste mozgy. Ešte stále platí, a všetci tomu pevne veríme, že ešte stále je niečo, čo nás odlišuje od umelej inteligencie. Dneska je to dokonalý vyhľadávač, lebo je to vlastne dokonalý vyhľadávač. Viete, čo je LLM, nebudem vás o tom poučovať. To ale ešte stále neznamená, že prevratné myšlienky donesie tá umelá inteligencia, aj keď máme obavy, že to za chvíľu tak bude. Pretože nevieme rozlíšiť, či je frajerina v tom, že niečím dobre viem rozmýšľať, alebo že mám dokonalé informačné zdroje. Takže keď nemáte prachy, máte Cloud Code CLI, dáte si pred seba monitory, nemusíte mať drahé ako ja za 3000 eur, viem, že monitor sa dá kúpiť už za 50. Môžete si ich kľudne nastavať 19. Potrebujete ich 19, pretože není v ľudských silách preklikávať 10 agentských okien a rozumieť, čo na tých agentských oknách robia. Musíte ich proste mať pred sebou. Není na možnosť. Človek nemá tú schopnosť. Niekto z vás je možno génius, lebo vy tu ste na poligéniovia oproti mne. Možno zvládnete pozerať na 5. Ale Simon mal tých zamestnancov niekoľko desiatok, tak potrebujete tým monitor niekoľko desiatok, keď nájdete myšlienku, ktorá je prevratná. Ale to, čo vás ešte stále odlišuje oproti zbytku sveta, je váš mozog. Ale tú prácu, my tomu vo firme hovoríme kydanie hnoja, lebo zbieranie informácií a ich utriedenie nie je nič iným ako kydaním hnoja. To práca, hovoríme tomu raw data, ako surové dáta a prehadzujeme ich vidlami. Ale musíme ten hnoj dať na jedno miesto s prepáčením a potom ho začať upratovať, inak by to nefungovalo. Ale vy máte mozgy a keď dáte takýto agregátor informácií a máte tú hlavu, tak stačí, aby ste mali niečo, čomu hovoríme kritické myslenie. Doteraz som nepočul poriadne dobrú definíciu, a to tu mám pani psychologičku so sebou. Ak máte kritické myslenie a máte k dispozícii dáta, tak ste súčasťou revolučnej generácie, ktorá úplne zmení celý svet. Ale musíte vedieť, čo je Claude CLI. Idem sa napiť. Dajte im nejaký film, nech sa zabavia chvíľu s niečím. Máte tam niečo? Jenka, možno ten prvý. Musím sa napiť iba. A premyslieť, čo poviem, lebo teraz fakt neviem. Ja uvediem, lebo v podstate to, čo vidíte u Patrika, tú energiu, ktorá tam je, tak ona vyplýva z toho, aký Patrik je, ale nie posledné 3-4 roky, alebo posledný rok, keď objavil Claude CLI, ale od malička. A v podstate aj ten vzťah k tomu
snu, to znamená raz žiť po svete, kde je domáci inteligentný užitočný stroj, to je skrátka BIOS, systém. Domáci informačno-užitočný systém. Hej. Tak ten vznikol, keď mal Patrik 10 rokov, čiže 1983 v detskej izbe v Bratislave. Áno, človek sa môže pochváliť s detstvom. Urobil som dve veci, založil som vtedy Dius, to som vedel, že to raz bude nejaká robotická firma, ale mal som aj prúšvih, lebo otec bol bankár, založil som aj banku ako 10-ročný, ale vedel som len vyzbierať peniaze od spolužiakov alebo problém vrátiť, takže som mal trochu s tým problém, s touto časťou podnikania. Nemáte nejakú otázku teraz? Niečo, že by ste mi to tak akože vrátili, si blbec, čo nám tu hovoríš o Klotku celý. Nemôžete sa brániť, lebo som vás škaredo vlastne obvinil, hej? Pýtajte sa, ja vám dám mikrofón. Aj na Klotko celý treba mať kapitál, lebo to stojí. Stojí mesačne. Dôležitá vec. Nie každý si môže dovoliť to Klotkovce, pretože je to súčasťou toho prémiového plánu, ktorý je drahší. A preto som aj trochu tu. Aj kvôli prachom, sme kamoši, oni sú dokonca, neviem, či viete, oni sú rodina, to môžem vykecať, hej, s Petrom Douhunom. A ja teda verím, že som tu aj preto, lebo pána dekana zaujímalo, aby som pred vami z nejakých dôvodov vystúpil, ale druhý sú aj prachy. Na tej prednáške, čo som mal tu v Bratislave na Forbese, tak som myslel, že dojdem, lebo zrovna bola doba, kedy sa vyhodnocoval tender, kedy Slovenská republika rozdala 200 miliónov eur podľa mňa na nezmysly. Aj tak skončil ten tender, potom to zrušili. Neviem, či viete, bola taká výzva, bola smerom k AI, k robotike a k technologickým veciam. Potom to zrušili, ale chcel som tak zamudrovať, len ono je vždy na hobby, keď ja mudrujem na tému, kam by štát mal dať peniaze, hej? Pretože odo mňa sa to neočakáva, ale chcel som dať nevyžiadanú radu, aj som to schytal potom za to od mnohých, lebo som presne týmto smerom som uvažoval, že akože ako pomôcť tejto krajine v tej situácii, v ktorej sme. A hrozne problém, že keď vymyslíte akýkoľvek systém distribúcie peňazí, tak vždycky to naráža na nejaké elitárstvo, je to politika, vzťahy, poznáte to, všetci ste z toho asi tak tiež, bohužiaľ, domotaní ste mladí a ste s tým v novinách permanentne v strete, že viete, že to je problém. Ako rozdať spravodlivo peniaze, ako ich vlastne rozdať tak, aby sme zabezpečili, že technologicky sa Slovensko dostane niekam úplne inde. A jeden z šialených mojich nápadov bol, a na konci to budem asi musieť zaplatiť sám, bolo, že rozdajte ľuďom, ktorí splňajú aspoň nejaké základné kritérium. A ja som v tomto veľmi jednoduchý a Diana mi za to nadáva, ale bolo to, že kto má IQ 120 a kto má, a to všetci máte, dúfame, ja som si nemeral, aby som sa bál, ale akože dúfam, že vy máte. Ak máte IQ 120 a záujem o AI, štát by vám mal dávať 1000 eur ročne, aspoň, neviem, či som nehovoril náhodou 500 mesačne, ale teraz už by... Dobre, tak 500 mesačne, lebo ja spálim na tokeny 1500 eur mesačne a to vôbec nemám dostatok času. Takže jedna z tých vecí bola, dajme tým ľuďom, ktorí len trochu vedia, čo s tým robiť, dajme im tie prachy, pretože tie výsledky sú nenormálne, proste nenormálne. By som vám tu vedel rozprávať o každom malom experimente, ktorý robím ako dlhé hodiny. Takže áno, to je veľmi relevantná otázka, ale z toho sa predsa dá pracovať. To nie sú nekonečné prachy, akože... Sám môžem vyhlásiť, že kto z vás dojde s len trochu dobrým nápadom, tak mu tie tokeny hrozne rád dám. Vzdáte sa polovičky budúcich ziskov? Som bankár, niečo musím z toho mať. Akože, takto, je to veľmi správny dopyt a je to vlastne najväčší problém. Áno, pán dekan, musíme vymysleť, kde rozdáme peniaze ale ten nástroj je dobre, pár centimetrov ako od nás, hej? Akože, áno, dobrá question. A odpoveď na to je, cez ľudí, ako som ja, cez organizácie, ktoré, myslím, že tu ako huby po daždi vznikajú AI, všelijaké združenia, doprava, doľava, štát tam dokonca posiela peniaze. Nechcem sa na ten štát stále obracať a ja hovorím, ani si neviem dosť dobre predstaviť, že by som odmietol niekomu z vás platiť tokeny, keď povedal, že ich potrebuje a je ochotný prezentovať nejaký typ práce, ktorý z toho vyplýva. Nehovorím, že vás zamestnám. Nie, sami tvorte. A zoberte si tokeny, alebo dám dar univerzite, dáme vám tokeny a musíme iba vymyslieť spôsob, ako si vzájomne vymeniť tú službu. Niečo si povedať?
Ja som musel dodať tej výzve na začiatku, keď som hovoril, že dvíhajte ruky a pýtajte sa, alebo pripravte si otázky, kľudne sa pýtajte aj počas toho. A ako vidíte, žiadna otázka nie je tabu. Sme tu preto, aby sme sa navzájom inšpirovali a trošičku sa aj postrčili, takže kľudne strieľajte. Paťo. Čo mám ešte povedať? Tak ja ti pomôžem na nejakou otázku, hej? Lebo Som sa tak spotil pri tom céli. mňa naháňala túto Miška aj pán dekan, že ešte minulý týždeň, tuším vo štvrtok, že dajte nejaký názor na prednášku, že aby sme to vedeli odpromovať. A nakoniec vlastne sme sa s Dianou dohodli na tom, že naozaj proste akože nebojme sa na Slovensku snívať a hlavne si plniť naše sny. Čo by si v tomto kontexte akože povedal, popri tom, že určite si akože nájdete sponzora na CLOT.CLI tokeny, čo by si povedal vlastne? No, nájdete si sponzora na celý token. Nie, pozor, akože toto je základná úroveň. Potrebujete tokeny, zúfalo potrebujete tokeny. Ale zároveň ten ekosystém toho sveta dneska, jak je postavený, tak on fakt ako dosť rozdáva. Drvivá väčšina z bohatlíkov, alebo ja používam také slovo, lebo až sa hanbím za to, ako sme bohatí dneska. Ale je to tak, že veľká časť ľudí, čo zarobili prachy, tak väčšina z nich dneska investuje do startupov, väčšina z nich investuje práve do týchto technológií. Všetci tí ľudia, čo už mali ten rozum, že doteraz zarobili peniaze, tak cítia, že tá revolúcia je v tom a chcú byť pri tom. Ako nebojte sa, založte 10 startupov. Ja som presvedčený, že ekosystém, ktorý dneska umožňuje financovanie startupov, je v podstate každému nápadu otvorený. My sami rozdáme ročne, ja sa nemýlim, v GNT banke nejakých 5 miliónov ročne. Akože, ale čo potrebujete, keď ste mladí a máte myšlienku? Vy potrebujete tokeny a notebook a 5 eur do McDonalda. Nepotrebujete viac. Akože nikto sa nebojte s akýmkoľvek nápadom. Najlepšie, akože, teraz sa vrátim k tej kritike, už keď som sa nadýchol, tak už budem znovu kritizovať. To sú tí moji mladí, hej, decká, ako im hovorím, že teraz čo mám ísť robiť? A ja hovorím, neviem, minule som povedal, však urob to ako Šmejc s balíkomatom. A zrazu sa ma spýtali, že kto je Šmejc? Viete, kto je Šmejc? Jirko Šmejc? Vyhnite ruku, prosím. Hovoril som o tom aj s pánom dekanom dneska a zohovoril som vám tú myšlienku, že vy ste technologicky ladení ľudia, ale musíte mať prehľad, a špeciálne v tom svete, ktorý prichádza, pretože sa skracujú vzdialenosti medzi odbornosťami. Musíte vedieť, kto sú ľudia, ktorí sú lídrami ekonomík aspoň týchto dvoch krajín. Aspoň Čechy a Slovensko. Vy musíte poznať meno Komárek, musíte poznať meno Šmejc, musíte poznať meno Tykač, musíte poznať meno majiteľa Alzy, rozumiete, akože to není, môj priateľ Ego na Instagrame má 300 000, špeciálne kvôli dneska som si to hovoril, je to kamarát našej rodiny a má 300 000 followerov. Ja mám ledva 10. Ako je to divné, nie? Lebo však akože minimálne z pohľadu bulvarity by ma malo poznať aspoň o trochu viacej ľudí, nie? Ale nehovorím, že viac ako Ego, ale predsa len je to málo. Akože ja by som na vás, na mieste vás mladých, by som aspoň trochu tej bulvarity chcel vedieť. A čo je bulvarita? No kto to ovláda, ne? Však ako to je také najjednoduchšie. Kto vlastní väčšinu? Kto je najbohatší? Ale oni nie sú bohatí preto, že by boli blbci vo väčšine prípadov, než by sa takí nenašli. Sú bohatí preto, lebo mali hlavu a niečo vymysleli. A čo chcete robiť iné? Dobre, doteraz to bolo tak, že my Číňania okupírovali od nás, teraz začíname kopírovať my od nich, ale ja som všetky firmy postavil na základe kníh, ktoré som čítal. Druhú väčšinu ešte aj Dius teraz som staval do veľkej miery podľa názvu Jarvisa a Interstellar, Tarsa a podobne. Proste vzory. A to neznamená vzory morálne, technické, proste ako celkovo len chápať, aká je mne to príde ako najvšeobecnejšia informácia, kto zhruba udáva tempo vývoja ekonomík, v ktorých žijete. Keď nie 50 mien, tak aspoň 10. A to vám vytvorí nejakú predstavu o tom, ako funguje ten trh a to vám strašne zjednoduší pochopiť, kde vlastne môžete ísť spýtať prachy, keď máte významnú myšlienku.
A ja teraz vôbec nehovorím, že všetci máte ísť podnikať. To vôbec nie. Skúsi by ste to, podľa mňa, keď ste mladí, nič neriskujete. By ste to mohol skúsiť každý. My s pánom dekanom vieme, že my potrebujeme v celej ekonomike ľudí naprieč poctivých pracantov, ideálne vedcov, ktorí nebudú vôbec konfrontovaní s peniazmi. A musíme my všetci byť politicky zodpovední a voliť tak, aby sme tu mali ľudí, ktorí vedia zavládnuť, zmanéžovať to, aby vedec nemusel sa báť, že z čoho vyžije. Ale keď hovoríme o tom, ako svoje myšlienky pretransformovať na hodnotu, tak tvrdím, že máte neobmedzené možnosti a to, že ich nevyužívate, je len vaša chyba, lebo podľa mňa, a teraz používam, že ste nedvihli ruku na slovo, na meno Šmejc a tomu poviem, že ho nikto nepozná v Košiciach, ale zároveň, ale som stratil myšlienku. Skrátka, možnosti sú obrovské, ale dostanete sa k ním, že budete mať aspoň základný prehľad o svete. Každé ráno si prečítajte troje noviny na internete, prosím vás, minimálne troje. A keď ste v oblasti technológií, tak si zapnite 2-3 kanály. Ak to nerobíte. Lenže potom budete akože úplne inde informačne, ako ste teraz. Akože, a teraz som vám nadával za tie moje decká, možno vám krivdím. A ja sa pridám, Patrikovi, ešte k tomu skôr typom. S mojím tímom Elevate a takisto s Patrikom, keď sa rozprávam o tom, že ktorý nový kanál si objavil, kde ti dáva nejakú inšpiráciu, tak si skúste vygoogliť Petra Diamantisa a jeho tým ľudí, ktorí každý jeden týždeň dávajú podcast. Tam sú práve odpovede na otázky, že aká môže byť tá budúcnosť. Viac v tom optimistickom smeru, o ktorom hovoril Patrik, ale je to veľmi inšpiratívne, keď hľadáme odpoveď na to, že kde sa oplatí načrieť a otestovať nejaké veci. Ale ja to nie som o toho, aby som viac hovoril ako Patrik, tak ja ti vrátim naspäť otázku, že si sa pýtal, že kde ďalej pokračovať. Ja by som sa vrátil na začiatku, keď si hovoril o tých troch pilieroch Deus AI, to znamená vlastne tá umelá inteligencia, robotika, Elevate ako iniciatíva so štátom, so samosprávou a s akadémiou. Čo vnímaš ty vlastne akože cez to, čo robí Deus AI, keď hovoríš aj vo svojich prezentáciách, aj rozhovoroch so svojimi ľuďmi o tom, že sa snažíme spojiť ten digitálny svet s tým fyzickým svetom. Že to nie je iba o tom Claude CLI, je veľmi dôležitý, ale v podstate my žijeme a dýchame fyzicky, znovu žijeme vo fyzickom svete. Áno, tak ja sa teším, lebo Miriam nechcela, ale idem do hĺbky. Nazývame to dátová mapa, to je taký ako zaklínadlo. A pokúsim sa keďže nikto nepoznáte CLI, tak to mám zjednodušené, ale všetci poznáte ChatGPT. Keď poviete chatu GPT nejakú vetu, tak chápete, že to je iba text, ktorý nemá, ten počítač samozrejme netuší žiadnu spojitosť s reálnym svetom. To, čo je najväčšia výzva AI v súčasnosti, my hovoríme, že to je najväčšia výzva, a myslím, že to je najväčšia výzva, je tzv. Merging. To je zosobnenie akéhokoľvek predmetu vrátane osôb, aby váš model, keď sa s ním rozprávate, aby vedel, že to je ten konkrétny predmet. Zavolaj mojej mame má byť zavolaj, znamená rozpoznal skill na používanie telefónu. Spojenie mojej mame znamená, keďže on vie, naučil som ho, že má vlastnú relationship databázu a v Swarme, dúfam, že viete, proste Swarme je spolupráca mnohých agentov, Swarme načrie do relationship databázy, v ktorej, keďže povedal som moja mama, moje UID, moje jediné číslo, ktoré ma zosobňuje, vie robot tým pádom, že ktorej skupiny objektov sa to dotýka. LLM-ko vie, že mama je osoba, tak ide v našej datovej mape do tzv. Schémy person. A v schéme person v súvislosti s relationship databázou nájde UID, ktoré súvisí s mojou mamou, ale od toho momentu si predstavte, keby ste používali CLI a skladali by ste trochu agentov za seba, tak by ste vedeli, že robotovi sa vlastne organizovanou formou nazhromaždia informácie o reálnom svete. To je to prepojenie. Takže robot vie, keď hovorím o mojej mame, tak on vie, to slovo vie si prosím vás prekladajte v tom strojovom jazyku, hej? On vie, že má
moja mama brata, že má vnukov, že sa narodila vtedy. Keď robot sám chce, a on môže chcieť, lebo my ho vieme naučiť, aby chcel, tak zistí, na ktorých fotkách bola moja mama so mnou, na ktorej bola odfotená s najväčším žralokom, na ktorej bola... My cez to zosobnenie učíme robotov rozumieť realite. Používame taxonómiu sveta, taká, ktorá je... Dúfam, že viete, čo je taxonómia, ja som sa to naučil pred 2 týždňami. Ale v princípe je to, keď si predstavíte, že čokoľvek na svete chcete dať do stromovej štruktúry, takže zvieratá sú zvieratá, ľudia sú ľudia, čo je loď? Dopravný prostriedok je vec a tak ďalej. Hej, že máte nejakú stromovú štruktúru sveta. A cieľom toho, čo robíme my, je učiť robotov presne vedieť, keď hovoríte o akomkoľvek objekte, ktorý je pre vás dôležitý, čoho predpokladom je, že ste to manuálne alebo poloautomatizovanou formou stiahnutím dát, či už z telefónov alebo iných dátových zdrojov, ste naučili robota, že tie objekty existujú. Nemusíte o všetkých predmetoch hovoriť, že ich máte radi. Na čo? My to vyťažíme z fotiek. Na vašich fotkách rozpoznáme, čo máte radi, lebo tie vzorce sú jednoduché. Keď tam proste som 3-krát odfotený s tým autom, idem zlým smerom? Nie, ja sa teraz pokúsim urobiť niečo v priamom prenose, že prerušiť človeka, ktorého si veľmi vážim, a ktorý by 2 hodiny o tomto vedel ďalej hovoriť, aby sme sa trošičku posunuli ďalej. Dovolíš, Patrik? Už. OK. Sa vrátim naspäť k tej otázke o tom fyzickom svete. Áno, máš pravdu, že naozaj aj v tom digitálnom sú niekoľko dimenzií. Jedno je naozaj ten náš reálny svet a kontext, ktorý tam je. Ale na druhej strane práve aj to prepojenie digitálneho a fyzického sveta bolo za tým, že poďme investovať aj do robotiky, poďme vlastne rozbehnúť tú iniciatívu Elevate, ktorá priniesie na cesty robotické autá, autobusy, čističe ciest, drony, ktoré budú zachraňovať životy a tak ďalej. To mala taká byť akože trampolína k otázke, ktorá je pre vás, pre väčšinu z vás ste zo strojníckej fakulty. Je to niekto, kto nie je zo strojníckej fakulty? Jeden, dva. Mala byť trampolína k otázke aj po tom, čo si videl v tých labákoch, že z toho, čo robia naše týmy, kde vidíš ty vlastne akože na jednej strane výzvu, ktorej čelíme, a na druhej strane príležitosť pre každého, kto chce vyskúšať nejaký nápad a vymyslieť riešenie na ten problém, kde sa potýkame, keď hovoríme o tom, že máme humanoidného robota, ktorého sa snažíme zaťažiť a otestovať. Ty si hovoril o tom podvozku, ktorý ti dneska doniesli. Čo si myslíš, že kde je tá príležitosť pre ľudí, ktorí študujú strojárinu, že na tom môžu si vyskúšať, že či majú kritické myslenie, sú dostatočne kreatívni a možno založia aj úspešný startup? Tak som vám ušiel s tým datamapou, vidím teraz, inak si to myslel, nevadí. Takto, ja tomu hovorím, zaviedli sme výraz princíp horizontality. My keď blížime sa k tomu, že to, čo mu tu hovorím, tá dátová mapa, že toto je v podstate hotové, je to platforma, ktorá dokáže poňať v princípe celý svet, lebo sme vykreovali pravidlá, ako zdigitalizovať svet, aby bol zrozumiteľný pre robota. Čo to potom ale znamená? Ja doma. Moja domácnosť, mám tam 2000 čidiel, mám fakt veľký dom. To je môj robot. Moje samoriaditeľné autá sú moji roboti. Dom mi strážia drony, ktoré samé vzlietajú a pristávajú, vyháňajú srnky z mojich vinohradov samé. To sú moji roboti. Čo je robotika? Robotika je prepojenie medzi GPT a reálnym svetom. Aha. Nedá sa povedať, vieš, keď začnem hovoriť, tých príkladov je proste absolútne kvantum. Takže teraz napríklad hľadám iba človeka na úlohu typu kamkoľvek sa hýbem, tak chcem, aby môj robot vedel, kde som. Zdanlivo triviálna úloha, pretože už teraz streamujeme polohu z našich telefónov a keď raz sa postavím k môjmu skleníku doma a poviem, toto je môj skleník, môj robot si zapamätá GPS polohu, je to skleník. Ale pozor, ono to není také triviálne, pretože skleník má rozmery 3x7 metrov a teraz to není tak, že sa musím trafiť do jedného bodu. A zrazu sa vám takto triviálna úloha rozdeľuje na normálne zložitý problém. Kedy som pri svojom skleníku? Keď som meter od toho bodu, kde som prišiel, alebo 2 metre, alebo som zozadu skleníka, GPS-ko meria s presnosťou na 2 metre plus minus. Takže naučiť robota, vymysleť mu skill, vymysleť mu schopnosť, aby vedel, kde práve som a v jakom kontexte tam som, je normálne zrazu z maličkej blbosti GPS poloha načítaná z telefónu gigantická úloha.
neviem ako vy, asi nemáte cely, tak to nemáte, ale ja mám za posledných 7 rokov 1,5 milióna správ v iMessage a vo WhatsAppe. To bolo triviálne. To celý urobilo za pár minút, keď som chcel, aby vedel, ako má v mojom mene odpovedať na e-maily všetkým ľuďom, ktorí ma poznajú. Tak to bola triviálna úloha. Zober všetky SMS-ky, zober všetky WhatsAppy, zober do úvahy časové hľadisko a vytvor do dátovej mapy záznam o každej osobe, ktorú poznám na základe množstva dát, ktoré mám, akými vzorcami sa rozprávam s týmito ľuďmi, tykám, vykám, bol som viac otvorený, vtipný, nahnevaný a tak ďalej. Diana, psychologička, vie, že to je absolútne dokonalý obrázok, vám to urobí po pár správach na každú osobu. A poviete si, však triviálna úloha, jasné, scély za chvíľu. Lenže ten strom tej úlohy, prílohy, hlasové prílohy, fotky, videá, polohy zdieľané, termíny, zrazu zistíte, že takáto malá úloha není vôbec malá úloha. Je to normálne akože celý ekosystém zložitých úloh. Chcem tým povedať, že vtipné je, že keď chcete naučiť robota vnímať realitu, tak žiadna ani malá úloha není dostatočne malá a každá z nich sa v konečnom dôsledku dá urobiť ako veľká. A každá z nich doslova mení budúcnosť. Takže odpoveď je, že akože, pracujete s rukou na robotovi? Ste toho súčasťou? Učíte? Trafil som to odpoveď? Alebo... To skôr je na vás. Trafil Patrik odpoveď? Ty si dal otázku. Ja možno rozviniem svojimi slovami vlastne to, čo Patrik povedal, že keď zoberieme, že obyčajný je jeden ten stream robotiky, lenže humanoidných robotov, to, čo môžete čítať od optimistických po nejaké také, že konzervatívne predpovede, čaká nás v budúcnosti tých humanoidných robotov budú naozaj, že stovky tisíc a potom milióny. Určite ste videli rôzne YouTubeové videá čínskych robotov, ktoré vedia kopať, kickbox robiť alebo rôzne veci a tak ďalej. Naša vlastná skúsenosť nášho týmu hovorí, že je to síce pekné, ale keď chcem urobiť triviálnu vec, že toho robota vyskúšať napríklad v potravinách od našich, aby urobil inventúru a zobral do ruky fľašu vína, tak sa mu po minúte vlastne tejto činnosti tak prehreje klop, že tá fľaša padne. Toto je jeden zo smerov, jedna z oblastí, kde to chce práve to myslenie kritické, a zobrať si to ako svoj projekt, či už ako diplomovky, dizertačky, alebo potom akože samotnej firmy. A takýchto vecí, aspoň to je to, čo som ja počul, v tvojej odpovedi, preto odpovedi áno, trafil si sa, je, že len tento jeden smer otvára, že veľa možností. Zatiaľ sme ešte vzdialení od budúcnosti, kedy práve umelá inteligencia, ten swarm agentov, kód celý a tak ďalej to vymyslí za nás. A ten fyzický svet naozaj bude veľmi dôležitý. Nie je to iba o tom digitále, ale o tom, aby sme vedeli využívať ten potenciál. Jasné, sme na vašej pôde, takže toto je úplne relevantné, čo hovorí Peter. Ale ja to z inej strany poviem, a možno sa tu aj zaznelo, ale poviem to znovu. Nenechajte sa vyrušiť, aspoň zatiaľ nie, dokonalými videami z celého sveta, ako humanoidní roboti a autá, ako to všetko funguje, ako dokonale. Proste ešte stále je priestor. Nenechajte sa tým znechutiť. Do veľkej miery je to propaganda, overili sme si to priamo na návštevách, čo neznamená, že máme veľa času. Ale podľa mňa, keď dneska niekto z vás pomôže pri vývoji niečoho malého pre citlivosť toho, ako robot môže udržať fľašku, už je to prevratná vec. Aj malinký detail, tak ako podľa GPS-ka dať robotu čosi, tak malý detail vo vašej oblasti robotiky, mechaniky a všetkého, s čím robíte, je proste, môže byť prevratný. Za prvé, nebojte sa s tým ísť von, ale pán dekan je veľmi otvorená hlava, vidím, že vlastne on rozpozná, keď máte dobrý nápad, ale ukazujte všetko. Akože aj najmenšia vec prispieva v konečnom dôsledku k tomu veľkému obrázku, že svet sa zmení, a ľudia budú koexistovať s robotmi. To ako dobre a či to celé vyjde sociologicky, psychologicky, to pre nás, pardon, poviem, technológiou, není v danej chvíli úplne to najdôležitejšie. Ideme mimo časového rámca, lebo ešte sme mohli rozprávať, ale ja by som chcel naozaj dodržať ten súd, ktorý sme dali na začiatku, že pýtajte sa. Ak vás niečo zaujíma. Ale nutiť vás nebudeme, lebo pohoda. Počkajte, tu je mikrofón niekde. Moje meno je Marek Šnicer. Fungujem v podstate ako research manager v spoločnosti Biomedical Engineering. Bol som former CEO u pána dekana.
My sme predčasom získali veľký európsky projekt na výrobnú nemocnicu, kde chceme v podstate sa fokusovať na digital twin človeka a vyrábať náhrady tkanivové pomocou bioreaktora a resorbovateľných materiálov. A pre mňa len taká akože idea a otázka na základe toho, čo hovoríte teraz, že nie je ten fokus možný aj na robotického človeka, ako na humanoidného robota. Aby ten nejaký akože ten 50-50 environment potom fungoval, alebo keď sa budeme fokusovať iba na humanoidných robotov, tak možno ich na konci dňa bude viac ako nás. Viete čo, ako popravde ja o tom, či humanoidi budú alebo neúspešní, začínam trochu pochybovať, ako keby náš dateľ dupe a susedia, tam, kde máme vývojové laboratória, to nedávajú. Ja to mám, toto trochu preženiem, hej, ale prvý robot pre mňa bol môj elektrický bicykel, lebo proste mi dáva čas naviac, takže či humanoid sa uplatní alebo neuplatní, ja v tom popravde nevidím to normálne, to ten trh ukáže. Ja práve si myslím, ja hovorím o tom, že tá najväčšia bariéra teraz je to vedomie toho robota. Hej? Akože to, čo sme teraz povedali. A človek ho má, ale človek sa dá vylepšiť roboticky. Dá sa vylepšiť rôznymi spôsobmi. To, čo sa my snažíme, alebo do budúcnosti chceme robiť, je to robiť biologicky, čiže chceme robiť biorobotické náhrady, ako keby. A tá otázka je, že či sa nesústrediť aj na túto vetvu. Nie len, že poďme vyrábať robotov, ale poďme aj... Teraz myslíte ako finančne z hľadiska podpory? Alebo všeobecne aj cieľovo. Ja iba úprimne, ja myslím, že toho je hrozne veľa. Z toho, ako ja si udržujem prehľad vo svete, tak vlastne ako keby spôsoby vylepšovania človeka, hlavne ako cez zdravie, že to je ako na konci umelé náhrady robíte. A či to bude Elon Musk už má čip, ako ja osobne mám pocit, že toho je hrozne moc vo svete. Ja nemám pocit, že by bol uprednostňovaný humanoid pred vylepšovaním človeka. Sociologicko-psychologické otázky sú samozrejme, možno sa o tom menej hovorí, lebo ten odpor tej spoločnosti v tom môže byť významný. Jeden z tých momentov, prečo chceme robotické autá ukázať v Bratislave a v Košiciach, je, aby sme aspoň trochu pomohli spoločnosti to akceptovať, že možno hneď potom príde človek s umelou hnátou a ja osobne mám pocit, že to není. Ja mám pocit, že to je rovnako preferovaná oblasť, ako dokonca tí humanoidi sú podľa mňa akože menej, podľa mňa. Ja tomu dám taký rozmer, akože dám si klobúk toho bývalého ministra, čiže taký ten spoločensko-sociologický. Podľa mňa sa obidve tie veci nevylučujú. Naopak, akože oni aj sa vyvíjajú vo obidvoch smeroch a je skvelé, čo robíte. Ak hovoríme o humanoidných robotoch, alebo teda akože aj humanoidné roboty, keď si počúvate expertov, tak hovoria, že je len prechodný stav. Tí roboty budú mať rôzne formy, len sú možno akceptovateľnejšie, keď vlastne akože vedia vykonávať robotu, kde to prostredie bolo vytvorené preto, lebo to vykonával človek. Sú práve preto, aby riešili náhradu nedostatku ľudí na niektoré veci alebo na ťažké činnosti a tak ďalej. Naopak, zdravý človek, výkonný človek a človek, ktorý dokáže aj možno s nejakým gustom mašiny napredovať, respektíve zvýšiť svoj mozgový potenciál a vymyslieť niečo nové, objaviť a tak ďalej, je paralelný s tým, ktorý je legitímny, tak toto vidím ja. Toto bude možno okrajové, čo poviem, ale teraz som riešil pomerne zaujímavú úlohu ako vo vzťahu k ľuďom, s ktorými si už dovolím komunikovať prostredníctvom robotov, tak sú také zaujímavé otázky, napríklad, že či robot odpovedá cez môj mail v mojom mene a iná vec je, keď môj robot odpovedá on ako entita. Tak som bol vystavený vlastne tomu, že musím ako urobiť robotový vlastný e-mail s jeho vlastnou identitou a je to hodne spojené so spoločensko-sociologickou vecou, že vlastne ako tá spoločnosť sa začne aj na tejto ako keby softwarovej úrovni, to čo hovoríte vy už je vlastne ako ešte ďalší level, keď je to fyzické, ale v tejto chvíli ako nás najviac ako trápi. Cítime, že môžeme robiť obrovské pokroky v komunikácii človeka, ušetriť mu hroznú spustu času, keď ho zapojíme do konverzácií. Ale zároveň tam cítime veľký odpor. Nemôžem len tak medzi 20 ľudí v skupine pridať robota a nepovedať im to. A zároveň, keď tam pridám robota, tí ľudia komunikujú úplne inak. Takéto veci spoločensko-socialického charakteru začínajú byť veľmi zaujímavé. Moja vízia, taká, ktorá sa nezaoberá so sociológiou a psychológiou a ochranou údajov, je taká, že by každý mal mať
svojho vlastného robota, takže v každej keď nás 6 diskutujúcich na WhatsAppe, takže to není 6, ale v skutočnosti 12 plus robot, ktorý to organizuje. A je to, keď si to niekedy vyskúšate, začína to byť fakt zaujímavé z hľadiska hlavy, akože čo je vlastne akceptovateľné. Či je priznaný ten váš robot, či tá vaša digitálna entita alebo dvojka priznaná alebo nepriznaná. A to bude spoločensky veľmi... A oni nás zregulujú nejako. Pokračujte. Ak môžem poprosiť, tak ako hovoril Paťo... A už netrápte, už máme čas minúty, pohoda. V pohode, však akože pýtajte sa. Je tu niekto, kto sa chce spýtať otázku? Nie sú, Peťo, pohoda. Nie sú? Tak ja mám jednu, lebo akože ja som sa snažil predstaviť si, že keby som tu sedel v tejto lavici takto, pred tými 35 rokmi, keď sme sedeli, že čo by som sa ťa spýtal a asi násorovo by to bolo, že Patrik, ty si bohatý človek, že máš nejaký recept pre mňa mladého človeka, že ako sa stať milionár? To je bola tá otázka, ktorú by som ti položil pred tými 35 rokmi. Počkaj, dneska odpovedám, zapni si CLI, vtedy neviem, čo by som ti povedal. Ale ináč, okrem toho sna v tej detskej izbe, kedy vznikol prvýkrát BIOS, tak ja si pamätám z tých našich študentských čias, že či už to bolo tým, že si videl Wall Street, alebo vtedy išiel ten seriál taký, že Hlavné mesto, že ste sa chceli s Ivanom stať bankári a finančníci a tak ďalej, tak ste vlastne robili na škole na takom projekte, že burza bez rizika. Hej? A pravdepodobne aj to vám pomohlo nasimulovať si alebo vniknúť do toho celého, potom vám to učilo vašu spoločnosť, že podiel sa o skúsenosť. Nedávajme rady, lebo to najhoršie je nevyžiadaná rada. Skôr akože skúsenosť, čo tebe pomohlo prekonať všetky tie výzvy, ktoré ťa čakali v tých prvých rokoch a čo je doteraz platné, čo sa dá použiť. Poďte sa, poznáme každý nejaký okruh ľudí. Ja musím povedať, že my sme žili špeciálnu dobu špeciálnych príležitostí, ale aj dneska jediná rada, ktorú viem dať, je, že ja nepoznám človeka, ktorý... Je to len číslo. Ja pracujem, viete, kedy pracujem najviac, keď si idem zabehať alebo na bicykel. Naozaj. Hlava prichádza, nešlapem až tak moc, je tam endorfín, ako fakt to funguje. Takže ja pracujem, aj keď behám. To nehovorím, že mám sedieť na stoličke 12 hodín denne. Ale v podstate nepoznám človeka, ktorý bol ochotný pracovať, robil 10 hodín denne a na konci nebol úspešný. Ja takého nepoznám. Ale poznám hrozne veľa mladých ľudí dneska. Ja vidím ofisy, aj veľa našich ofisov v bankách, všade, tam o 4:00 není ani noha. Proste ľudia sa trochu ako uspokojili. A zároveň vidím relatívne málo príbehov naozaj úspešných ľudí. Takže moja rovnica je, ľudia sa trochu uspokojili, majú trochu jednoduchšie životy, ako boli kedysi a jednoducho, ale pozor, tým sa nedá, to hrozne pomáha tej myšlienke, že AI preberie tú prácu, pretože ľudia by mali by pracovať len vtedy, keď chcú. Tak by tá vízia mala vyzerať. Ale podľa mňa, kto maká akýmkoľvek spôsobom, tak ja vlastne neviem, by som ťa príklad človeka, ktorý na konci dňa nebol úspešný. Neznamená, že je super boháč, ale to sú tiež skôr náhody. A keby ste poznali moje zodpovednosti, tiež je otázka, či by ste to chceli so mnou meniť. Dobrý deň. Chcel by som vám dať otázku jednu ohľadom toho bankárstva. Považujeme vás za veľmi úspešného človeka. Prečo ste nepriniesli niečo také ako Revolut pre mladých ľudí? Je to spojenie AI, bankárstva, niečo moderného. Neuvažujete nad tým? Uvažujem a hľadám ľudí. Ten Jirko Šmejc teraz naháňa arabské prachy, lebo dúfa, že potom, čo odišiel z PPF-ky, takže nahovorí Arabov a že mu dajú 10 miliard do správy. To je jeho priorita. Ja mu hovorím, Jirko, ale hneď ako ťa to prejde, a teraz tam majú iné problémy, tak poď, lebo ja som presvedčený, že s tým, čo my vieme o bankárstve, ja som založil 3 banky, Jirko založil neviem, či nie 4, a plus máme okolo seba ľudí, ktorí sú mozgovým trastom. 365, neviem, či ste videli, sme pretransformovali z poštového nič na banku ocenenú medzinárodnými inštitúciami za to, jak pokrokové technológie tam boli použité. Takže myslím si, že k tomu všetko máme, ale mne chýba, teda v tejto chvíli mi chýba Šmejc. Toto není úloha, že môžem zobrať 2 študentov a poďte im pomôcť veľkú banku. Tam musí byť ako niečo za tým. A to není triviálne, ale viem, čo hľadám a áno, chcel by som, len nemôžem uvažovať československy, to sa nedá. Tieto investície sú v stovkách miliónov až miliardách a to sa musí urobiť potom na európskej úrovni. Mám to v hlave, osobne v tejto chvíli hľadám trochu odvahu a trochu ako čakám na Šmejca, či ho Arabi vyženú. Ale, lebo Revolut je revolučný, drvivá väčšina z vás ho podľa mňa používa, ja tiež.
A to mám niekoľko bank, ale proste na ten bežný život je to hrozne príjemná skúsenosť. Lenže tam z toho AI není ešte, že vôbec nič. A teraz, keď si predstavíte tie myšlienky okolo dátovej mapy, ak ste to aspoň trošku pochytili, tak čo sú dôležitejšie dáta ako prachy, hej? Dobre, aby sme to nefilozofovali, ale tam je veľký priestor, obrovský. No z toho AI je tam dosť veľa. Je tam, čo sa týka komunikácie s zákazníkmi, je tam práca s tými fondami, Záleží, čo s nazývame akciami. AI. Ako rôzna úroveň. Len je to taká malá krajina, Estónsko, ktorá je menšia ako Slovensko a presadzuje sa celkom známym produktom vo svete, ktorý je vlastne čistý produkt. Je to veľký vzor, ideme ho skopírovať. A potom mám ešte jednu otázku druhú ohľadom tej robotizácie. Čo si myslíte o iniciatíve OpenAI spred mesiaca, kedy chcú vydávať nejaké nové šablóny a pripravujú nejaký nový projekt pre mladých ľudí, aby sa pripravilo zmena myslenia, napríklad 4-dňový pracovný týždeň alebo znižovanie tých pracovných dní v týždni, pretože nebude dostatok práce pre ľudí. To sú také iniciatívy, ktoré už súvisia s tým, čo som hovoril. Akože ten svet sa pomaly chystá na tú transformáciu. Keď to robí OpenAI, tak samozrejme, či chcem, či nechcem, to beriem trochu ako súčasť toho super komerčného zápasu. Oni bojujú o život, lebo cloud code ich drtí absolútne na tejto úrovni a nevieme, či OpenAI prežije. Osobne si myslím, že vlastne nemajú šancu proti tým obrom, ale uvidíme, to není dôležité. Ale nedokážem úplne vážne brať ich iniciatívu, lebo pre mňa je súčasťou marketingu, rozumiete? Ale kdokoľvek, kto bude otvárať diskusie o tom, ako sa má transformovať spoločnosť z hľadiska toho, že bude menej práce kvôli AI, tak je to záslužná činnosť. A to by mali hlavne naši politici o tom začať rozprávať. Ne? Takže ďakujem OpenAI. No. Ja mám ešte ďalšiu otázku na Patrika, ale predtým predsa len sa spýtam. Má ešte niekto otázku? Už netráme, Peťo. Dobre, tak posledná jedna a potom pozveme Dianu, aby sa k nám pridala. Dobre. I keď sme sedeli v tých prednáškových miestnostiach v tom 91, 2, 3, a vždy, keď sme počúvali človeka, ktorý prišiel z Procter & Gamble alebo z nejakej konzultačnej firmy alebo výrobnej Volkswagen, pán Holeček, tak vždycky tam bola taká tá otázka u nás u študentov, že viem si predstaviť pracovať pre tú firmu, alebo počas štúdia viem s nimi spolupracovať, či už mať nejakú brigádu, stáž, alebo mať nejakého oponenta pre moju diplomovú prácu, alebo potom doktorát dizertačnú. Čo vieme ponúknuť my ako DIUZ AI vlastne s tým, čo robíme pre študentov, ktorí tu študujú? No, je tu s nami Anka, šéfka HR, a v tejto chvíli má pokyn nájsť 5 ľudí, ktorých zaujíma AI, ktorý, ja tomu hovorím trochu, že liaheň, lebo tá horizontalita úloh, ktorú máme, je nekonečná. Akože iba sa prihláste, dáme vám úlohu a urobíte úlohu. Je ako jednoduché. Do toho tu máme pána dekana, ten bude na mňa tlačiť s nejakou podporou, tak spolu nejakú vymyslíme. Budeme rozdávať tokeny. Ja som sa pozeral na pána dekana, tak škarto sa pozeral najprv na mňa, potom na Anku, že nekradnite mi ľudí. Tam nesmerovala tá otázka. Teraz akože hovorím na publikum, na vás. Reálne jedna z vecí, ktorú vieme, je v prípade, že máte nápad, máte myšlienku, že sa chcete venovať tejto danej téme. Zoberiem jeden z tých príkladov, ktoré sme hovorili. Robotická ruka humanoidného robota. Ale to môžu byť ďalšie veci, ktoré súvisia s autonómnymi autami, ktoré súvisia s algoritmami a tak ďalej. Chcem na túto tému robiť diplomovku, alebo ju robím, ale chcem mať akože ten dotyk s tou praxou. Určite sa nám ozvite, nájdeme tu ten spôsob, aby pán dekan škaredo nepozeral. Takže ďakujem, Paťo, veľmi pekne za tvoje otázky. A dáme teraz prístup Diane, ktorá si pre vás pripravila taký akože za nás aj darček, aj taký, že... Ako to nazvať? No. Budete musieť premýšľať, tí, ktorí sa toho chytíte. Diana, poď. Ja ešte, aby som reagoval na to. Samozrejme, Patrik, ďakujem za ponuku. Určite z mojich úst pri tých debatách nevyletí slovo, že daj sa to nežiť, lebo to je diplomaticky nevhodné minimálne. Najprv ukáž, čo vieš a potom ono to príde nejak sovremeno alebo samo. A čo sa týka Aničky, tak samozrejme jej prajem veľa úspechov. A určite jej brániť nebudem. Keď nájde niekoho, ja ho rád podporím, pretože to je... Aj ju. Aj ju. Lebo viete, najväčší úspech je, keď príde dekan do fabriky alebo do spoločnosti, vidí tam svojho študenta alebo absolventa. Vtedy mám výšku 190. Nikdy ju mať nebudem, ale taký mám pocit.
Takže ja držím palce a nemám s tým problém. Kľudne. Ďakujem. Ďakujem aj ja za slovo. Počuli ste už, čo všetko robíme v Diuse AI, čomu sa venujeme. Rovnako ste počuli, Patrik povedal, že je ochotný podporovať ľudí, ktorí sa zaujímajú o AI, ktorí potrebujú tokeny. A rovnako dneska povedal pán dekan jednu veľmi peknú vec, keď sme sa spolu rozprávali, že jeden človek nevie všetko, ale všetci ľudia vedia všetko. To znamená, že aj my v Diuse AI spoločne s Ankou hľadáme ľudí, ktorí chcú používať AI, ktorí majú trochu kritického myslenia, ako Paťo hovorí, ktorí majú IQ viac ako 120. A pripravili sme si pre takých ľudí, nazvala by som to, že je to simulácia rozhovoru s vesmírnou entitou. Ešte vám to nedávam na obrazovku, lebo vám chcem povedať, že dáme vám tam QR kód, ale ja vás chcem poprosiť, tí, čo máte naozaj záujem ukázať svoje myslenie nám, prípadne s nami spolupracovať, odfoďte si QR kód a nájdite si tak pol hodinku času na to, aby ste mali v tichu čas sa s ňou porozprávať, lebo ona skúma trošku kritické myslenie, skúma vašu konzistenciu odpovedí, proste bude sa s vami rozprávať o nejakých témach. Takže nie je to na to, aby ste teraz všetci to klikli a všetci to otvorili, ale aby ste si to odniesli so sebou domov, ak to máte reálny záujem, kde vás Patrik inšpiroval, kde vám Peťo odpovedal na vaše otázky. Chceli by ste napríklad mať tokeny na to, aby ste mohli pracovať s Claudom, tak to, čo si otvoríte, vedzte, že to naprogramoval psychológ a non-IT človek s Claudom za 1,5 dňa práce. Takže tak k tomu aj pristupujte, že je to niečo, čo človek, ktorý nemá robotické vzdelanie alebo kódové vzdelanie naprogramoval, tak zabavte sa a nám prídu vaše výsledky, ktoré budete chcieť, dáte nám svoj kontakt do toho formulára a uvidíte, či vás to bude zaujímať. Tak ja som vám len toľko chcela povedať. Ďakujem pekne. Diana to skúšala na mne, nahnevalo ma to totálne, ale na konci som bol vlastne rád, takže nehajte sa prekvapiť. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť dneska. A ja veľmi pekne ďakujem, Paťo, ďakujem.